Dobré ráno. Dobré ráno, pán profesor. Prepáčte, ale ja som tu omylom. Bol som zamyslený a tak som automaticky otvoril dvere pracovne, kde som pôsobil takmer 20 rokov. Prepáčte mi. Ale my sme radi, že ste sa splietli. Pretože my tu na vás čakáme. Na mňa? Prichádzame k vám v mene vlády. V mene vlády? Vláda sa na svojej schôdzi dňa 16. júna 1881 uzniesla ponúknuť vám za vaše celoživotné dielo a najmä za úspešný boj proti sneti Slezinej veľkú stuhu čestnej légie. Je to pre mňa veľká čest, páni. Ale môže mať jednu podmienku. Ako znie vaša podmienka? Aby aj moji spolupracovníci, ktorí sa o celú tú vec zaslúžili, dostali takisto čestnú légiu. Čo sa jej stalo? Pohryzená. Kam idete? To dievčatko ma veľmi zaujíma. Lenže doktor Deville na vás čaká. Choďte za ním, hneď tam za vami príde. To ja poznám. Takto ste sa hnali za epidémiou žltej zimnice skoro do Senegálu. To ja poznám. Prepáčte, že vyrušujem. Čo bude s tou maličkou? Profesor Pasteur, veľmi ma teší, že ste k nám prišli. Nemal som potuchy. A nie, nie. Čo s ňou bude? Ak bude mať šťastie, tak nič. Ak nie, tak je koniec. Ako sa volá to nešťastie? Besnota. Za ako dlho sa to spozná? Za 20 až 60 dní. Za tak dlho? Áno. Viete to iste? Áno. Vediem si záznamy o všetkých prípadoch, ktoré nám sem prišli. Chcete do nich nazrieť? Teraz na to nemáme čas. Až na budúce. To je dobrý nápad. Môžem sa na tú maličku prísť pozrieť? Samozrejme, pán profesor. Ďakujem vám. No tak, dovidenia. Prepáčte, pán doktor. S kým som mal tú čest? Doktor Rú, pán profesor. Teší ma, Pasteur. A to vy tých 20 až 60 dní iba niečo nečakáte? Sme proti tomu úplne bezmocní. Ten pocit poznám. Louis. Mária Luisa ti priviedla predstaviť svojho chlapca. Áno. A ako sa ti páči? Nie je sympatický, ale neviem ako tebe. Dobre vieš, že v ľuďoch sa ty vyznáš oveľa lepšie ako ja. Mňa oklame každý, kto si len na to spomenie. S tým nesúhlasím. Ale niečo na tom je. Niečo na tom je. Je s ním Mária Luisa šťastná? To poznáš aj ty. Dovoľ, aby som ti predstavila René Valéry Radota.
Je mi skutočne cťou, že vás poznávam. Som rád, že vás Mária Luisa priviedla. Smiem sa vás vo svojej nezdvorilej zvedavosti opýtať, aký je váš odbor činnosti? Ja som bohužiaľ novinár. Prečo bohužiaľ? Pretože mu Ján Krištof povedal, že ťa nezaujíma nič iné, len chémia. A som aj ochotný to dokázať. Ako ďaleko od stromu odpadnúšie jablko, ktoré sa nedalo na cestu chémie, viem o tom svoje. Mňa, že nezaujíma nič iné, iba chémia, to je obyčajné ohováranie. Mňa zaujíma všetko, kde sa niečo zaujímavého deje. A to sa deje iba v chémii. Á, to nie je pravda. A predstavte si, dnes som sa dozvedel, že od pohryznutia psom do prepuknutia besnoty uplynie 20, ale aj 60 dní. A ja sa pýtam, čo sa deje za tú dobu v tele postihnutého. To je jednoduché. Šíri sa nemoc. Čo to je šíri? To je povedané príliš všeobecne. Tak to môže hovoriť iba mladý adept diplomacie. Ale nádejný, ako podotkol dnes môj šéf. No, iba že ja beznádejný starý adept chémie chcem vedieť konkrétne, kam a kade a čo putuje od tej rany ďalej. No, a prečo to putuje tak pomaly? A či by sa tomu nemohlo niečo postaviť do cesty? Prepáčte mi, ale mňa skutočne zaujíma na svete iba tá chémia. Ale toto nie je chémia, to je medicína. Áno, tu si otec priberá na pomoc, aby mu nadávalo viac ľudí, nielen chemici. Pán chemiater nám tu tvrdí, že nemocnica a lekári sú zbytoční. A že vlastne na všetko stačí vodáreň a hasiči. To všetko by bolo veľmi veselé, keby to nebolo také nebezpečné. A tieto názory pána chemiatra skutočne nebezpečné sú. On totiž de facto tvrdí, že tým opaľovaním a umývaním nástrojov a bohviečím ešte vylieči vlastne všetky choroby. A že my lekári, ktorí tak úporne a ťažko bádame nad pôvodom chorob a nad ich terapiou, sme tu vlastne zbytoční. Chcel by som pánu Pasteurovi povedať, že medicína nie je taká jednoduchá záležitosť, ako si to on predstavuje. A že lekár si nemôže dovoliť rozdrobiť na prášok 1000 pacientov, aby toho 1000. prvého uzdravil. My totiž neliečíme priatky Morušové, ale ľudí. Slobodní páni, som iste posledný, ktorý by bol proti bádaniu. Ale každý rozumný človek pochopí, že nemá zmysel bádať a súčasne si svoju bádateľskú činnosť ničiť. Lekár, ktorý siahne na pacienta bez toho, že by si predtým dezinfikoval ruky. Lekár, ktorý neuznáva antisepsiu. Lekár, ktorý odmieta nauku o choroboplodnosti mikróbov. Taký lekár rozdáva miesto zdravia chorobu. A miesto života smrť. Smrť tisícom! Chceli ste to raz vidieť na vlastné oči. Ďakujem, bol to zážitok. Myslíte, že som bol na nich priveľmi ostrý? Myslím, že sa ich to riadne dotklo.
to som chcel. Nemáte strach? Z čoho? Čítal som raz v novinách, že pred 20 rokmi za podobný prejav o vode a umývaní vohnali maďarskí a rakúski doktori mladého profesora Ignáta Semmelweisa do ústavu choromyselných. Mňa do blázinca nedostanú, toho sa nebojím. Skôr ma mrzí, že v tých potičkách a škriepkách márne strácame čas. Zatiaľ, čo by sme mali spojiť všetky sily k spolupráci. Boli by ste takí láskaví a poprosili v mojom mene profesora Petera o rozhovor? Teraz a tu. Áno, teraz a tu. Pán profesor Peter, buďte taký láskaví. Profesor Pasteur by sa chcel s vami rozprávať. Nehnevajte sa, že vás obťažujem svojou prosbou. Nič sa nestalo, čo si ráčite želať. Ponúkam vám spoluprácu. Vy chcete spolupracovať s našou fakultou? Nie s fakultou, ale s vami osobne. So mnou? Zabudnime na tú žabomyšiu vojnu. Spôsob, akým napádate samotné základy našej existencie, sa mi nezdá žabomyší. Urobme teda prvý krok ku zmiereniu my dvaja. Naši pacienti, najmä tí, ktorých operujeme u nich doma, k nám strácajú dôveru. Mne skôr ide o tých, ktorí si to nemôžu dovoliť pozvať vás domov. Tých sú plné nemocnice, márnice. Rozhodli ste sa dávať mi ďalšie lekcie? Prepáčte, ospravedlňujem sa vám. Môj záujem na spolupráci je úprimný. Na čom môžeme my dvaja spolupracovať? Na besnote. Na čom? Na odhalení besnoty a vynájdení účinnej terapie. Súhlasíte? Pán profesor, my lekári sme zrejme na rozdiel od chemikov zvyknutí spolupracovať výhradne s odborníkmi vzdelanými v tom, ktorom odbore. A po druhé, pracovať na veci, ktorá má aspoň aký taký reálny podklad pre úspešné vyriešenie. Porúčam sa vám. No vidíš. Budem sa musieť do tej besnoty predsa len pustiť sám. Áno. Úbožiatko. Chcem sa na to pozrieť. Nič neuvidíte, pán profesor. Ten pôvodca je taký malý, že ho naše mikroskopy nemôžu identifikovať. Vy ste ho hľadali? Hľadal. Sám? Sám. Tak poďte hľadať vo dvojici. Vy ma vyzývate k spolupráci? Poďte a nezdržujme sa zbytočnými rečami. Poďte. A tak s radosťou vítame medzi sebou záchrancu nášho francúzskeho vína, spasiteľa nášho francúzskeho piva, človeka, ktorý priviedol k životu náš francúzsky dobytok tým, že objavil sneď slezinovú a zachránil naše francúzske sliepky. A skrotil som aj nášho francúzskeho bacila. Nech teda žije náš trikrát slávny a nesmrteľný profesor Louis Pasteur a jeho nebojácná žena a spolupracovníčka. Vivat! Vivat! Vivat!
Môžem sa vás opýtať, pán profesor, prečo tie čerešne dávate do vody? Z jednoduchého dôvodu, madam. Na tých čerešniach je prach. A v prachu sú mikróby. Vlastne milióny baktérií. A väčšinu z nich môžete spláchnuť čistou vodou. Dobrú chuť. Ďakujem. Práve teraz ste ten milión baktérií vypili. Madam, ľudstvo sa udržalo po tisícky rokov a vôbec o baktériách nevedelo. Náš organizmus je na život s mikróbmi i proti mikróbom zariadený. Keby ich nemal, tak by dokonca začal chradnúť. My, že potrebujeme baktérie? Tomu neverím. Verte tomu, madam. Robil som pokusy s kurencami. Krmil som ich sterilizovanou potravou. Dýchali filtrovaný vzduch. Dostávali piť prevarenú vodu. A začali skapínať. Doktor Diklo, a kde sa tu beriete? Klaniam sa vám, pán profesor. Som tu ako zástupca tých kurčiat. Ale vidím, že to, na čom som pracoval celé roky, to vy vyjadríte v jednej vete uprostred posedenia. Ale choďte. Naopak, ten váš pokus tým kurčaťom sa mi veľmi pozdáva. Nehneváte sa teda na mňa, že som od tej priatky odišiel? To nebolo zo strachu, skutočne nie. Chcel som iba dokázať niečo sám. Deprimovalo ma, že vychrlíte nápad za nápadom a ja stále nič. A čo si myslíte, že urobili tí ostatní? Skôr či neskôr všetci utiekli. A viete, ja sa im ani nečudujem. Nakoniec, každý si to chce skúsiť a ochutnať sám. Najlepšie by bolo, keby sa človek k vám vždy mohol na chvíľu vrátiť, aby si občerstvil sily. A potom zasa vyletieť a zasa sa vrátiť a tak stále dookola. Ale veď môžete, čo vám v tom bráni. Začínam pracovať na besnote. Pridajte sa k nám. To myslíte vážne? Samozrejme. Ale dopredu vás musím upozorniť, že nádej na úspech nie je príliš veľká. To mi vôbec neprekáža. Lebo u vás sa človek aj pri neúspechu naučí viac než inde, kde si urobí renomé. Pozor, vyhýbajte sa jeho papule. Čo tam po nás, pán profesor? Nás pohryzí iba do ruky, ale vám to chvíľa odhryzne celý nos. No, ráca. Ide to. Ide to celkom pekne, len ho ešte trošku pridržte. Aby sme sa o to mohli pri mikroskope podeliť všetci traja. Nechajme to tak.
Skúmali sme slinu besného psa, slinu dieťaťa umierajúceho na besnotu a mozog psa, ktorý skapal po treťom štádiu besnoty. Nenašli sme žiadny mikro, ktorý by sa vo všetkých týchto látkach opakoval. Zdá sa, že týmito prístrojmi toho bacila skutočne neuvidíme. No. A sme hotoví. To je síce pravdepodobné, ale neisté. Vychádzajme z toho, čo vieme. Besnota je nákazlivá choroba. A jej mikrob sa s najväčšou pravdepodobnosťou množí v mozgu a mieche teplokrvného obratlovca. V mozgu preto, lebo nemocný šalie. A v mieche preto, lebo je postihnutý krčami svalov, do ktorých vedú nervy z miechy. Podľa štatistik je zistené, že čím bližšie k mozgu nákaza vnikla do tela, tým rýchlejšie a prudšie človek potom onemocnie. Vieme ešte niečo? Až na detaily už toho viac nie je. Takže predstavme si cestu, ktorá vedie k mestu nazvanému mozog. A po tejto ceste ide voz s nákazou besnoty. Ak príde k mozgu, človek zomiera. Jediná možnosť je poslať za vozom nejaký rýchlejší voz. A tento záchranný voz musí nákazu predbehnúť. Postaviť sa je do cesty. Nákaza sa zastaví a nemôže ďalej. To znie nádherne. Ale ako to uskutočniť? Kde nájsť ten rýchlejší záchranný voz? Ako vôbec nájsť niečo, čo by zastavilo baktériu, ktorú doposiaľ nepoznáme? To je správne položená otázka. A je na ňu vôbec možná odpoveď? Určite je. Ale ako môžem niečo zabiť, čo vôbec nevidím a nepoznám? To by som vám oponoval, pán kolega. My sme zničili mikroba priatky Marušovej bez toho, že by sme proti nemu našli protilátku. Áno, ale ste ho aspoň videli. To je pravda. To sme videli. Ale boli sme aj mladší. Aj hlúpejší ako teraz. Ja si aj teraz pripadám ako úplný hlupák. A ja nie. Ja nemám jediný nápad, kde začať. Za čo to uchopiť. Páni kolegovia, sme na tom rovnako. Kúpme si niekoľko psíkov. Čo vy na to? Prečo psíkov? Psík nám tú besnotu narobil, tak nám od nej musí pomôcť. Drahá mama a otec, dovoľte mi, aby som vám poďakoval za to, že ste mi dali svoju dcéru. A sľubujem vám, že sa budem o ňu starať a ochraňovať ju po celý svoj život. Chlapče,
Buď šťastný. Z celého srdca vám to obom prajem. Ďakujem vám, otec. Ale mám strach. Strach? Z čoho pre Boha? Mária Luisa, dievča, do každého počasia, o to sa neboj. Ja sa nebojím o nás, otec. Ale o vás. O mňa? Po celom Paríži sa rozkríklo, že pracujete na tej besnote. A ja si myslím, že nie je dobré ísť do niečoho, čo by prípadným neúspechom mohlo znížiť význam vášho celoživotného diela. Ach tak. To by sa skutočne mohlo stať. No a s najväčšou pravdepodobnosťou sa aj stane. A nebolo by lepšie včas od toho ustúpiť? To by celkom určite bolo. Ale to nie je v oteckovej moci. Vykonáva na vás niekto nejaký nátlak? Vôbec nie, ale keď sa do niečoho zahryzne, tak sa toho jednoducho nemôže pustiť. Ako by dostal nejakú besnotu a tá je nevyliečiteľná. Bohužiaľ, nie je ani nákazlivá. A tá psia, tá je vyliečiteľná. Ďakujem za opýtanie, chlapče, ale to je práve to, čo neviem. Otec, ja sa toho bojím. A ty si myslíš, že ja nie? O čom ste sa tak dlho rozprávali? Vysvetľoval som mu, že si musí dávať veľký pozor, aby jeho žena nebola nevyliečiteľne zvedavá. Ty. Tí čokli majú takú chuť, že ma raz možno zožerú celého. Ešte to chvíľku vydržte, Jozef. Niečo nového? Nič. Ani jedna vzorka psieho mozgu napadnutá besnotou, keď ju uložíme do skúmavky, tam nezaloží kultúru mikróbov. Takže v skúmavke hynú. Absolutne. Z toho vyplýva, že by sme potrebovali skúmavku živú. Myslíte skúmavku, ktorej by mozog psa žil ďalej? Presne tak. Ale to sa dá zariadiť. Ale nebude ho to veľmi bolieť. Dobré ráno, pán profesor. Realizovali sme vašu myšlienku. Tu vám vediem živú skúmavku. No, a trepanovali ste mu lebku. A vložili do mozgu kúsok mozgu iného psa, ktorý skapal na besnotu, však? Presne tak. Ale uspali ste ho predtým. Isté. Prajem ti, Punťo, aby si bol našim historickým Punťom. No, tak teda ten váš psík už zomrel. Už za 14 dní? Teda dôkaz o mikróbe besnoty a jeho sídle je podaný. Napriek tomu mikrób zostáva neviditeľný. S tými psíkmi sa mi to nepáči. Nemohli by sme robiť pokusy s inými zvieratkami? Ja vám teda dám. Teda ako predám pár králikov. Chcete? Králikov mi je tiež ľúto. Tie králiky kúpime. Rozhodne. Králik je výborný. Vykáže príznaky besnoty už za 6 dní. Takže môžeme urobiť oveľa viac pokusov. Ale aj tie králiky uspávate však. Králiky sa uspávajú veľmi ľahko. Stačí kvapnúť pár kvapiek chloroformu na kúsok pijaka, zamávať mu s tým predňufáčikom a už spí. Nehnevajte sa na nás, chlpáčikovia, že vám tak ubližujeme. Je nám to skutočne ľúto. A
keby to tak nebolo treba? Som celý rozľútostnený. A to je u experimentátora najvyšší príznak staroby, však. Vy a starý, pán profesor. Potreboval by som, aby mi to v 40-ke tak myslelo, ako vám teraz. Ba nie. Môj mozog už tiež nie je taký výkonný, ako býval. No, a keď tomu pridám ešte toho králika, ktorého sme odsúdili na smrť, tak mi nie je ľahko pri srdci. Tomuto chlapíkovi sa na onen svet veľmi nechce. Nasadili sme mu besnotu už pred 13 dňami, jeho kamaráti sú už dávno v králičom nebi a on... Nie a nie. To nie je možné. Čo ste mu naočkovali? Napadnutú králičiu miechu. Bola 100% napadnutá? Rozhodne. Všetci ostatní na ňu zahynuli. Na jednu a tú istú? Na jednu a tú istú. Ako bola stará? Ako obyčajne, niekoľko málo dní. Ukážte mi ju. Prečo nám veríte? A vy sami sebe veríte? Prepáčte, pôjdem po ňu. Moment, pôjdeme tam všetci. Kto očkoval? Ja. Z ktorých skúmaviek ste brali? Z tejto série. A sem ste skúmavky opäť vrátili? Ja nie, Jozef. A prečo ich tu o tri menej? Asi sa niečo umývaním a dopravou rozbilo. Niektoré boli prasknuté aj predtým, takže aj tie som vyhodil. Chcete povedať, že sa očkovacia látka brala aj zo skúmavie, ktoré boli prasknuté? To zda nie. Ale áno. Nie, pochybujem. No a tam som si to nevymyslel. Rozhodne urobíme rekonštrukciu tohto prípadu. Akú rekonštrukciu? Dáme napadnutú miechu do prasknutej skúmavky, kde k nej bude mať prístup vzduch. A po niekoľkých dňoch budeme s ňou očkovať. To by musela byť strašná náhoda. Máte pravdu, pán kolega. Ale ako hovoríval môj profesor Bio, náhoda praje tomu, kto je na ňu pripravený. Dajme sa do práce. Aký profesor Bio? To ste predsa vraveli vy. A nik iný. To je predsa jedno, kto to hovorieval. Dôležité je, komu to poslúži. No, tak, a už to máme. Vo všetkých skúmaných prípadoch sa skutočne ukázalo, že miecha plná mikrovou besnoty, keď je 14 dní na suchom vzduchu, prestane byť, ak to môžeme tak povedať, jedovatá. Bohužiaľ ani miechu, ani mozog živého človeka nemôžeme vystaviť suchému vzduchu, a tak nám to nie je nič platné. Predsa je to ale nejaký pokrok, ak sa nemýlim. Rozhodne je. Lenže nevieme, aký. Prepáčte mi, pán profesor, moju večnú skepsu. Nemusíte ale... sa ospravedlňovať. Skepsa je v našom odbore takisto cenná ako viera. Vraciem sa k tomu vášmu prirovnaniu s vozom, ktorý vezie nákazu do mesta zvaného mozog. A k tomu, že by sme za tým vozom mali poslať niečo rýchlejšie, čo by sa mu postavilo do cesty. Ako by sme túto tézu mohli uplatniť teraz, po tom, čo vieme? Myslím, že nijak. Už zostarla. Ale porozprávajme si inú legendu. Do terča zvaného mozog smeruje jedovatý šíp. Ten terč je malý, bezbranný a v žiadnom prípade sa nemôže ubrániť zásahu toho šípu. Jediné, čo vieme, je to, že let toho šípu bude trvať najmenej 14 dní. A čo keby sme ten mozog do tých čias nejako obrnili? Ale ako? A čím? Nepoznáme predsa nejakú obrannú látku. Jednu poznáme. Vzduch. Tu nemôžeme použiť. A čo keby sme tamten vzduch dopravili? Tak nám pacient okamžite zahynie. To viem. Ja myslím, čo keby sme ho tam dopravili v inej forme? V akej inej?
A čo keby sme tam dopravili tú suchú miechu? Suchú miechu? Tú, čo je 14 dní stará? A čo ďalej? A druhý deň by sme očkovali miechu 13 dní starú a tretí 12 a tak ďalej. Prikladali by sme na ten mozog tvrdšie a tvrdšie vrstvy brnenia, až by ten šíp narazil na hradbu, cez ktorú by neprenikol. Ha? Máte na mysli, aby sme sami postupne ten mozog otravovali, až by bol taký otužilý, že by mu ani priamy zásah besnoty neublížil? Presne tak. Aby bol voči besnote imunný? Áno, tak. To je fantastické. To je objav. Moment, pán kolega. Zostaňte radšej pri svojej skepse. To vám viac pomôže. Páni. Tento pes bol pred 14 dňami pohryzený na 9 miestach iným besným psom. Priviezli nám ho a my sme začali svoju očkovaciu kúru. Zhruba po 14 dňoch by bol takto pohryzený pes v poslednej agónii, kedy sa vrhá na všetko živé. Jozef, otvorte prosím klietku. Pán akademik, musí to byť? Ničoho sa nebojte. Jozef, otvorte. No, poď. Poď sem. Neboj sa, ty hlúpy. Tu ti nikto neublíží. No. Ale takto predsa skutočne nemôžeme ďalej postupovať. Celý svet vie o tom, že máme liek proti besnote. A k nám na ministerstvo zahraničných vecí prichádzajú žiadosti od najvyšších hlav štátov. No čo im my máme odpovedať? Môžeš mi to povedať? Čo im my máme odpovedať? Napíšte im to, čo im píšem ja. A to je? Že očkovacia látka nie je schopná dopravy. A je schopná? Nie dôvodu, prečo by nebola. Aký je teda pravý dôvod? Prečo ju nechceš pacientom dať? Proton to me blaptein. Čo to je? Prvý zákon Hipokrata, otca všetkého lekárstva. Neublíži nemocnému. To znamená, ak mu nemôžeš pomôcť, tak mu aspoň neuškoď. Ale prosím ťa, ako by si mu mohol uškodiť, keď už máš najmenej 50 psov, na ktorých imunizácia vyšla? No je vôbec nejaký tvor, na ktorom sa to nepodarilo? Nie je. No tak. A podľa teba nemôže existovať nejaký vnútorný rozdiel medzi tým, ako reaguje na injekciu pes a ako by reagoval človek? A čo keď vám na váš telegram o nemožnosti dopravy lieku oni odpovedia, že oni dopravia pacienta k vám? Čo potom? To neviem.
Včera som dostal list do cisára. Od akého cisára? Brazílskeho cisára Pedra II. Aj on prosí o očkovaciu látku. A aj jemu odpovie, že by sa cestou znehodnotila? Asi nie. Ale prišlo mi na um, že mu navrhnem inú vec. Nech dajú prvému zločincovi, odsúdenému na smrť, v predvečer popraví voľbu. Buď podstúpi trest, alebo pokusné očkovanie proti besnote. A ja som presvedčený, že by to ten odsúdenec prijal. To je ale fantastický nápad. Môžem ho zverejniť? Nie, nie, nie. Zatiaľ nie. Zatiaľ je to súkromná záležitosť medzi mnou a pánom cisárom. Deti, nechám vás tu a pôjdem si ľahnúť. Dobrú noc. Dobrú noc, otecko. Dobrú noc, otecko. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. Tú vec už dlho neudržíš však. Ja viem, ale pochop ma, poprvý raz v živote liečím živých ľudí a myslím si, že aj posledný. Čo je? Čo je to? Ja dávam profesora Pasteira. No. Čo? Čo s ním chcete? Tak sme teda na dobrej adrese. No to... Pán profesor nemá čas. Posiela nás doktor Weber. Tu chlapca pohryzol besný pes. Prosím vás! No. To netreba. Prosím. Poďte ďalej, Jozef. Tu, títo ľudia vás hľadajú, pán profesor. Úctivá poklona, pán profesor. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítam vás. Skadila ste prišli? Obec Stéž. Pri Mézongut. Až za Alsaska? Áno. A posiela nás doktor Weber. To meno nepoznám. Ale on pozná vás. My sme totiž prišli tu s malým Jozefom za ním. Pohryzol môj pes. A ten mal besnotu. Ako to viete? Odniesol som ho ku zverolekárovi. A ten ho pitval. Počkajte. Začnite pekne od začiatku. Myslím, že to bude najlepšie. Tak predvčerom ráno išiel chlapec do školy. A cestou po ňom skočil môj pes. Bol by ho asi dohryzol k smrti, ale našťastie išiel jeden murár a ten začal tlť psa dovtedy, kým malého Jozefa nepustil a utiekol. A utiekol pochopiteľne k nám ako domov. A hneď na dvore po mne skočil. A pritom to bol ten najposlušnejší pes na svete. Začal ma tráť. A ja som videl, že je zle, tak som sa mu vyšklbol. Skočil som domov po pušku a psa som odstrelil. Medzi tým murár odniesol chlapca domov a ja som zavolal zverolekára. Ten urobil pitvu a povedal. To psisko bolo besné. Vedel som, že zle nedobre. Tak som skočil k majsterovcom, teda ako k ním. A ešte v ten večer sme zašli do mesta k doktorovi. Ten dal na rany a kúsance karbol a povedal, choďte za profesorom Pasteurom. Je to jediný človek, ktorý vám môže pomôcť. No, tak sme teda tu. Čo sa stalo vám? Pes ma chňapol po ruke. Prehryzol vám kabát a košeľu? Nie, určite nie. Ukážte mi tú ruku, prosím.
Tak niekde tu, alebo tu. Hm? Slinil ten pes? Strašne. Spálte ten kabát a tú košeľu, ktorú ste vtedy mali na sebe. Spálim, určite spálim. Inakšie môžete spokojne odísť domov. Nič sa vám nestane. Ja, skutočne. No, stokrát vďaka. Úctivo sa vám porúčam a ruky boskávam. Milosvé pane. Vďaka. A ty sa drž. Ešte raz. Vďaka. No, tak. Pán profesor. A vy, pani, prosím, zostaňte tu. Na chlapca sa pozruli kári. Zranení na ruke a na nohách. Dezinfekcia, ktorá bola prevedená 12 hodín po uhryznutí, v nejakom prípade nemohla zabrániť nákaze. Teda jeho stav je beznádejný. Celkom beznádejný. Ste si tým istý? Načisto. Ako často sem denne môžete zájsť? Už raz. Najviac dvakrát. To je málo. Potrebujem vás tu mať trikrát denne. Obidvoch. Obidvoch. Prosím. Pripravte prvú injekciu celej série. Vážený pán kolega, mám k vám jednu prosbu. Som vám k službám. Viete, chápte ma. Vložím do tej práce všetko, čo viem. Len by som vás prosil, aby moja účasť bola držaná v tajnosti. Nechcete, aby sa na akadémii vie dozvedeli, že so mnou spolupracujete? Áno. Dotklo sa vás to. Ani pri najmenšom. Chápem, že vo svojej práci chcete mať pokoj. Ďakujem vám. V tom prípade si vás dovolím ubezpečiť, že máte vo mne spolupracovníka, ktorý je vám vodne v noci k dispozícii. Dobrý večer. Čo sa stalo? Povedal som si, že nedám na sebe nič poznať, a vidíš. Zachváta sa. Nie, nie, nie. Dali sme prvú injekciu prvému pacientovi. Kto to bol? Deväťročný chlapec z Alsaska. Priviezli ho strašne dohryzeného. A tú myšlienku s odsudencom si opustil? Tenhli sa vrátil naspäť, nedoručiteľný. V Brazílii vypukla revolúcia, císar je zvrhnutý. Ale o injekciách si sa rozhodol ešte pred tým listom však.
Som rada, že si to urobil. Ty nespíš? Spím, spím. Nepočula som ťa oddychovať. A ja mám pocit, že dýcham za dvoch. Čaká nás 12 ťažkých dní. A noci. A noci. Kde je chlapec? Niekde dolu, medzi zvieratmi. Dobrý deň, pán pastér. Tento králik je veľmi rozumný. Nemohli by ste mi ho dať? Mohol. Pravda, že mohol. A dáte mi aj tohto psíka? Dáme, dáme. No nie. Áno. Aj tieto myšky mi dáte? Aj. Všetky? Všetky. Čo to znamená? Bežná reakcia na vpich. Je to tak? Určite. A prečo tam nebola včera? Bola aj včera. Ale nie taká istá. Bola taká istá. Prepáčte. Nechytíš ma, nechytíš! Pusti ho! Chyť ho! Pusti ma! Nedobehneš ma, rýchle! Nedobehneš! Jaj, pomoc! Nedobehneš ma! Pusti ho, rýchle! Pusti! Pozrite sa, ako vyvádza. Prečo? Hrá sa. Predsa veľmi dobre viete, že prvé štádium besnoty sa ohlasuje vzrušením. Dávajte na ňo pozor. Nezdá sa vám, že je nejaký skleslý? Ani by som nepovedal. Predsa všetci veľmi dobre vieme, že ďalším príznakom besnoty je duševná skleslosť. Včera som ho dôkladne vyšetril a nejaké príznaky duševnej skleslosti som nezaznamenal. Veľmi pekne vás prosím. Prezrite ho ešte raz. Dnes dostane poslednú injekciu. Áno. Teda dávku, ktorá u neočkovaného tvora vyvolá bezpodmienečne do 14 dní besnotu. Ešte. Môžem to urobiť? Môžem to urobiť? Čože? Áno, iste, že prečo nie? Kde sú ostatní? Akí ostatní? Duclos, Granchet, Vulpian. Prídu neskoršie. Nemohli by sme na nich počkať? Počkáme.
Dobrý deň. Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň. Tak už môžem? Nech sa páči. Totiž ak páni kolegovia súhlasia. S injekciou? Prečo nie? Doktor Diklo? Áno. Profesor Vulpian? Teraz sa už nič nedá zastaviť. To je pravda. Tak do toho. No vidíš, a už to máš za sebou. Pán profesor! Sa mu darí. Malému Jozefovi? Výborne. Keď sme sa myšli, povedal nám: pozdravujte môjho milého pána pastéra. To je dobre. Ako dlho som spal? Spal si rovných 48 hodín. No, tak to si ešte trošku zdriemnem. Ale prosím vás, dávajte mi na ňo pozor. A vy nám zase, prosím, dajte pozor na ňoho. Môj zlatý. Keby ste nás tedy neboli pustili, nemala by som už chlapca. No. Do dnešného dňa sme teda očkovali 350 pacientov uhryznutých besnými psami a všetkých s absolútnym úspechom. A čo keby ste nám tak povedali o nejakých mŕtvych? Hneď sa o tom zmiením. 9. novembra priviedol nám pán Pelletier so svojou ženou 10-ročnú dcérku Ruženku. 3. októbra pohrízol ju besný pes, teda pred 37 dňami. Náš zásah bol už vopred beznádejný. Choroba veľmi pokročila. No napriek tomu dali sme dieťaťu injekciu. Po 20 dňoch umrelo. Ako obeť psopastérovskej besnoty. Chcem povedať profesorovi Peterovi, že aj Ruženke, tak ako každému inému pacientovi, sme dávali vakcínu z tej istej miechy, ktorej sme očkovali aj súčasne pokusné zvieratá. Je to kontrola pre prípad, že by pacient predsa len ochorel. Ak zviera ostane zdravé, je to dôkaz, že pacient neochorel následkom injekcie. A predsa ste ju zabili? Hovorte si, čo chcete. Zabili. Páni, to nie je prípad pre mikrobiológa, ale pre psychiatra. Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň. Dobrý deň.
Malá Paletierová, obeť psopastérovskej besnoty. Tú formuláciu som už raz počul. Kde, pán profesor? Z úst profesora Petera. Horšie je, že tie noviny boli vo veľkom náklade poslané do Lavru, kde pristal americký padník so 4 pohrízenými deťmi. A to sú tie, čo sa na ne skladala celá Amerika, aby mohli pricestovať? Áno, tie. Považujem za veľmi dôležité pre celú našu vec, aby sa táto akcia vydarila. Nemali by sme aj my ísť do toho prístavu? Nemali. Ale... My sme vedci a naše miesto je tu v laboratóriu. Predsa nechcete behať po prístave a vysvetľovať od jedného k druhému, aký sme dobrí. To predsa musíme dokazovať tu. Dajme sa do práce, páni. Začneme ako obyčajne očkovaním pacientov, ktorí k nám prišli prvý deň. A potom budeme pokračovať postupne až po deň 13. Pozrite, sú tu tí Američania. No vidíte, a vy ste chceli behať po prístave. Vítajte. Volám sa Pasteur. Tak čo, všetko v poriadku? Zdá sa, že áno. A u tých malých Američanov nejaké komplikácie? Zajtra odchádzajú. Americké noviny vám robia veľkú reklamu. Aj novinári musia z niečoho žiť. Dovidenia, páni. Dovidenia, pán profesor. Dovidenia, pán profesor. Dobrý večer, pán profesor. Dobrý večer. Dovoľte, aby som sa predstavil. Som doktor Gamaliel z Odesy. Teší ma, pán doktor. Vaše objavy sa doniesli až k nám, pán profesor. A my, ruskí lekári, sa k vašim teóriám hlásime. Keby som toto niekedy počul aj od francúzskych doktorov. Žiaľ Bohu, nenesiem vám iba poďakovanie, ale aj prácu. Nejakého pacienta? 19 pacientov. Z dedinky Bielej pri Smolensku. 19 ľudí pohryzol. Jeden besný pes? Besný vlk. Kde sú? O slovo sa prihlásil slovutný kolega, profesor doktor Peter. Je zarmucujúce, že prišli časy, kedy sa o vedeckých objavoch vo svojej vlasti nedozvieme pravdu od Francúzov, ale musíme sa ju dozvedať až z cudziny. Celé týždne, ba mesiace sa v našom meste ohlasuje tzv. Prípad Rusov zo Smolenska ako najväčšie víťazstvo pasteurovskej metódy liečenia besnoty. A zrazu čistou náhodou sa nám dostali do rúk nemecké noviny. Citujem. 16 Rusov zo Smolenska bolo v Paríži u profesora vyliečených iba zdanlivo. Ako sa nám donieslo z dôveryhodných prameňov, všetci po návrate do Ruska zošaleli a napokon zomreli. Koniec citátu. Ak dovolíte, dám výtlačok kolovať. Inak nemám k tej správe nejaký ďalší komentár.
Chce sa niekto k tomu s pánov kolegou vyjadriť? Pán kolega, predsa to nenecháte bez odpovede. Preboha. Profesorovi Peterovi neodpovie teda nikto? Tak odpovedzte, vy máte tie materiály. My nemôžeme. Nie sme členmi akadémie. Považujem teda tento prípad za skončený a venujeme sa ďalším problémom. Dajte mi tie telegramy. Ja by som sa k tomu prípadu rád vyjadril. Prosím, pán kolega. Vážení páni kolegovia, Slovutná akadémia lekárskych vied. Dovolte, aby som vám oznámil, že som s profesorom Pasteurom na probléme besnoty spolupracoval. Rád by som povedal, že som jeho spoluautorom. Žiaľ, takéto zásluhy si pripisovať nemôžem. Ale čo môžem a musím, je ochrániť profesora Pasteura. Domnievam sa, ba som si istý, že profesor Pasteur, aj keď nie je lekár, urobil pre medicínu viac ako ktokoľvek iný od počiatku ľudského veku až po dnešné časy. A teraz k prípadu Rusov zo Smolenska. Aj my sme čítali oné nemecké noviny a čakali sme, že ich sem niekto prinesie. Dokonca máme isté podozrenie, kto tú správu tej redakcii dodal. Ale podozrenie je iba obyčajná domnienka. A my veci by sme nemali pracovať s domnienkami, ale iba s faktami. A fakty sú takéto. Poslali sme telegram civilnej, duchovnej a lekárskej správe do miesta, kde ruskí pacienti žijú. Tu sú telegrafické odpovede. Prosím. Správa nemeckých novín načisto vymyslená. Všetkých 16 ľudí z Bieloje je zdravých. Podpísaný starosta obce Režnikov. Sme zdraví. Dokonca aj plastická operácia mojej tváre sa zdarila. Posielam fotografiu, podpísaný Pop Jeršov. Výsledok skvelý, všetci zdraví, ďalších 325 ľudí liečených, 313 zachránených, 12 mŕtvych, ktorí sa dostavili až 28 dní po zranení. Podpísaný doktor Gamalea, zástupca prednostu profesora Mečníkova. Ďakujem. Čo k tomu dodať? A zdá iba to, že žiadam profesora Petera, aby už raz prestal s tou neospravedlniteľnou vojnou. Nerozvážne napáda jeden z najväčších objavov ľudstva. Ale sláva Pasteurova je taká veľká, že si všetci na nej vylámu zuby. Naša práca, naše mená budú dávno pochované v piesočnatých presypoch času. Ale meno a práca Louisa Pasteura budú večne žiariť a ich jedinečný jas prinesie slávu celému Francúzsku. Volal si ma, ocko? Ah,
Poď bližšie. Synak, mám k tebe prosbu. Onedlho budú otvárať môj ústav. Pravdepodobne príde prezident republiky a odo mňa žiadajú úvodný prejav. Bol by som rád, keby si ho mohol prečítať miesto mňa. Ja otec? Ty. Ale ty predsa už môžeš hovoriť. Môžem, ale iba potichu. A potom nie som si istý, či by som ten prejav dokončil. Tak požiadaj niektorého zo svojich spolupracovníkov. To nebude vedecký prejav. To bude vyznanie. Bol by som rád, aby ho vyslovil môj syn. Dobre, ocko. Ako si želáš. Ďakujem ti. A nechceš, aby som ti pomohol s jeho formuláciou? Prepáč, ocko. Deň, kedy som vytušil budúcnosť, ktorá sa pred nami rozprestrela možnosťou oslabovať mikróby, v ten deň som sa obrátil na svoju vlasť, aby nám umožnila vybudovať laboratória, ktoré by sa venovali štúdiu niektorých ťažkých a záhadných chorôb. A Francúzsko nás začalo obdarovávať. Prichádzali kolektívne dary i prejavy štedrosti od jednotlivcov. Dary bohatých i úspory robotníkov, ktorí sa s nami delili o mzdu, za ťažkú a lopotnú prácu. Skôr ako bol položený základný kameň tejto budovy, rozhodol sa výbor napriek mojim protestom, že ústav ponesie moje meno. Aj naďalej namietam, že podsta náležiaca vede nemá byť preukazovaná jednému človeku. Ale aj keď som znepokojený touto premiérou podsty, som za ňu zároveň hlboko vďačný. Dva protichodné zákony sa stretávajú vo svete. Na jednej strane je to zákon krvi a smrti, ktorý stále vynachádza nové spôsoby ničenia a núti ľudí, aby boli každú chvíľu pripravení odísť na boisko. Druhým zákonom je zákon mieru, práce, blaha, ktorý nemyslí na nič iného, iba na to, ako by zbavilo ľudstvo bolesti a morov, ktoré na neho zo všetkých strán dorážajú. Ktorý zákon zvíťazí? To nikto z nás nevie. Ale čo môžeme povedať s určitosťou je to, že veda, ktorá počúva zákon ľudskosti, sa bude zo všetkých svojich síl usilovať, aby rozšírila hranice života. A myšlienka, že človek prispel k sláve svojej vlasti, takáto myšlienka radosť iba prehlbuje. Pretože ak veda nemá svoju vlast, vedec ju mať musí. V sobotu 28. septembra 1895 Louis Pasteur zomrel.
Bol pochovaný 5. októbra v Paríži s poctami, ktorým zo zotrvačnosti vravievame kráľovské.